kolečko. Žijem v takovém trojuholníku, ale už několik rokov a z jedného vrcholu k druhému to je asi 20-30 minut peši. A s Mirom to bol jeho výborný nápad. Jsme začali robiť bliky. Ty bliky jsou to, co vidím, počujem, čo ma napadne pri ceste tým trojuholníkom. A ten prvý blík bol, keď začínala pandémia covidu. Asociáciu v hlave, že ja taký jeden symbol mám v sebe hlboko, hlboko. Irene, jak sa volá tá pevnosť? Masada. Masada. A to je dávno pred našim metropočtom. Tí ľudia tam zomreli do jedného a tí poslední spáchali sebevraždu.
aby si uchovali dôstojnosť a slobodu. Dôstojnosť a slobodu. Masa. A tam je aj v kameni taký nápis, že radšej proste umrieť, ako byť otrokom. A cítim, že to sa stane v tom Azovstale, v tom pozemí. Ja to cítim. Ženy, deti odišli a tí chlapi tam dostali. A bude to symbol. To znamená, kedykoľvek chceš povedať niečo tvrdého na adresu niečo, čo si súčasťou, tak to adresuješ sám sebe. Tak sa pýtaj sám seba, čo si urobil. A môžeš mi odpať áno, robil som charitatívny koncert v klube Punktu a vyjde sa to 20 000 korun. A ja ti hovorím, je to hodno. V tom marazme, ktorom teraz žije, to je úplne hodno. Tak proste, prečo mi to je taký bezmocný? Prečo je tá Európska únia, tá inštitúcia, a to NATO, a to OSN, a tie ľudské práva, ktoré hovoríme, sú univerzálne. Prečo je to proste, čo sa vznáša v nemesia, a čo je do mňa asi tak veľko, ako pán Boh sám, ktorého som v živote nevidel, a nikdy ho ani nevidel. Ja som v podstate už taký naozaj veterán, 77 rokov je dosť a keď tak rozmýšľam o svojom živote, tak minimálne trikrát, možno štyrikrát som zažil v živote, keď sa dramaticky menil duch doby, menila sa doba. Narodil som sa v koncentráku, naša rodina absolvovala procesy s Oslanským a všeličo, čo potom s tým súviselo počas komunizmu. Bol november 89, a dlho nevydržala tá eufória, nastúpili nacionalisti, prišla Ukrajina. A mne prihral pán Boh Mira do cesty, pretože už som bol v takom rozpoložení, že som si hovoril, písať nemá cenu, žiadnu cenu. Životnosť tých textov je proste ako mávnutie motivých krídiel a to, po čom som túžil, je nájsť jazyk, ktorým človek dokáže mlčať a kričať. Mlčať a kričať, ale aby bolo jasné, o čom mlčí a o čom kričí. No a Miro mi ponúkol muziku. Naša prvá spolupráca bola Black Angel Songs. Som mu vďačný za to veľmi. A pokračujeme ďalej a ďalej a ďalej. A ešte jeden Miro, ktorý sa volá Švolík, fotograf skvelý, a mi ponúkol zachytiť tie okamy, tie bliky, fotografie. A sme vydali knižku, sa volá Mimochodom. Miro nám zakázal použiť názov bliky, tak sme to nazvali Mimochodom. A toto je žáner, ktorý má obrovskú silu v sebe. Tie bliky, tie momentky zachytávajú ducha doby
asi podobným spôsobom, ako sa hovorí, že v každej kvapke vody je celý oceán, alebo v každom zrnku piesku je celý vesmír, majú jednu obrovskú výhodu. To, že ponúkajú ľuďom šancu, aby si ten blík interpretovali po slovu. Jeden blík a N interpretácie. Ja som to povedal už svojmu najbližšiemu človekovi raz, keď sme sa hádali o tom, o niečo. Ja som povedal, ale ja nechcem mať pravdu. Ja iba chcem, aby tie rôzne pravdy obcovali medzi sebou. Hovorí sa tomu diálogu. Saxofon je relikvia. Ja nerad opakujem veci, už som to tam vonku porozprával, Alenke, Izraeli a niekoľko ešte ďalším. Ale on mi pripomína dvoch kamarátov. Jedného, ktorý sa volá Ferko Guldán. Ferko Guldán je živel, ktorý sa ráno zobudí a skôr než ide do krčmy, začne malovať a urobí tých obrázkov niekedy aj 15 dopoludnia. Absolútne spontánny, nasadením neuveriteľnej intuície. A ten saxofón, ja som sa s tým saxofónom zoznámil prostredníctvom jeho posledného majiteľa, sa volal Luboš Tamaškovič, ktorý sa vrátil úplne zničený z Paríža do Bratislavy, prestal hrať úplne, absolvoval veľké životné sklamanie v tom Paríži. Ale zobral ten saxofón do ruky iba vtedy, keď mal Ferko nejakú výstavu. Ferko mal výstavy aj 5-krát do mesiaca v krčme, v knižnici, kdekoľvek. A Luboš zahral. Mal saxofón a Miro Kirchhoff natočil film na konci jeho života. Úplne, on medzi tým zomrel, Luboš. Volal sa Para alebo Hmla nad riekou, až to už nepamätám. A po Lubošovi zostal saxofón, zostali zuby, ktoré mu dal urobiť Robo Kirchhoff, a Biblia. Saxofón žije v Mirových rukách. Disciplíny, ale ďaká Petrovi, ktorý je proste skvelý detský psychiatr, sa mi zdá, že to, čo on považuje za poruchy osobnosti, že s tým sa stretáva v spoločnosti. Že aj ten aj tá masa, ktorá je vlastne jedným telom, jednou dušou, jednou myslou, keď je ten dav pohromade, a trpí narcizmom, všetkým tým,
čo sa popisuje úzkosťami, paranojou, čo sa popisuje v tej individuálnej psychiatrii, akorát tie dopady bývajú niekedy hrozné, hrozné, hrozné. A pretože aj tie emócie, ktoré ten dáv držia pohromadě, sú epidemické a môžu byť pandemické, a my to zažívame napríklad teraz. A je to des a hroza. Ale povedal som pred chvíľkou, že ten saxofón vďaka Mirovi žije. Fakt, je to taká normálna ľudská otázka, že sa človek opýta sám sebe, ale Fedor, tak ešte koľko tu ešte budeš? 3 roky, 4 roky a čo zostane? Čo zostane? Určite to nebudú tie texty ani tie knihy, to zmizne z povrchu zemského za 2-3 roky, zmení sa jazyk, zmenia sa témy, prídu noví autori, ale včera som bol na pietnom akte, ja normálne na pietné akty nechodím, ale k tomuto aktu mám taký osobný veľmi blízky vzťah, pretože sme kedysi pred 20-tými, aj neviem povedať, ktorý presne rok to bol, 1997. Sme začali s Markusom Páprem, to je taký Nemec žijúci už to veľa rokov v Čechách, sme otvorili problém Leckého koncentračného tábora. Toto je koncentračný tábor pre Romov v Rilotoch u Písku. Po 20. 1997. Podnešok ten problém začal byť riešený. Už na tých hromadných roboch nie je veľko výkrvňa prasiat. Už sa tam schádzajú ľudia z nejakej komunity a proste si povedia, kvôli čomu tam sú. A s tým istým Markusom Pápem sme pred mnohými, mnohými rokmi sme sa zapojili do jednej kauzy. To bolo také malé dievčatko z takej romskej rodiny, kam chodili hajzli, zapálnú fľašu a ona utrpela popáleniny na 80% tela, natálka. My tam roky chodili. Roky sme tam chodili s Petrom, ktorý poskytoval terapiu a s ďalším. Asi 4 alebo 5 sme boli. A to hovorím teraz Peter. Keď sme sa včera vracali z toho, z tých letov úpisku, tak som si spomenul na dve veci. Prvá, To vďačím Petrovi za to. A povedal, že to pomáhanie, to je proste dvojsečný meč. Človek sa veľmi ľahko osytne v pozícii toho, kto pomáha. Ja ti pomáham, ja som viac, ty si ten, komu ja pomáham, kto potrebuje. Povedal, ja som ten, kto dáva, ty si ten, kto berieš. A Peter povedal, prestaňme tam už chodiť, spravíme z nich sociálnych invalidov. Prestali sme tam chodiť, ale včera, keď som s tým Markusom, my sme potom šli na panáka cestou z letov, tak som si tak nepatrične vňukol a povedal som, že ale mohli nám aspoň raz za rok odtedy zavolať, nie? A oni povedali, ty nepoznáš romskú dušu. Oni ti nepotrebujú zavolať. Oni ťa majú radi. Romská láska. Nedalo mi to a včera večer, to Irena ani nevie, napísal som, myslím, nevieš, lebo to nikde nepovedal. Ty si mi hovoril, ako zareagujem. Oni sú, najstaršia segra sa volá Kristinka, tu sme dostali na strednú školu, ja dúfam, že už skončil, to sa zbal opýtať. Hej. Tak som poslal Kristinke e-mail a hovorím, Kristýnka, ja vás mám všetkých rád. Som dostal za pár minút odpoveď, aj my vás máme všetkých rád. A čo viac existuje v živote? Čo viac môže byť? A tá odpoveď začínala, je Fedor. Áno, začal to je Fedor. Thank you.
těl a kosti. Světlo na konci tunela plného těl a kosti. Světlo. Poznáte, oni utiekli zo Svietimi dvaja, napísali správu, čo sa tam deje, na tú správu sa každý vykašľal, im šlo o to, aby bombardovali prístupové trasy do Svietimi. Nebombardovali a prebehu niekoľkých týždňov 430 tisíc, na konci vojny skoro maďarských Židov išlo do prematúry a cez Komi a tak ďalej. Ale ja som dieťa holokaustu. Ja neviem, kde popol, kde sú kosti mojich najbližších príbuzných. A keď sme boli na prvom pochode z Osvienčimu, Peter Hunčík mi povedal, nehovor Osvienčim, hovor Auschwitz, a do Žiliny, tak vedľa mňa kráčal Peter Leponý, to bol vtedy ešte pracoval na nadácii Milana Šimečku, to už boli 3 dni od Osvienčimi. Ja vidím, že brečí, plače chlap. Jako hora, viem, Peťa, čo sa deje? Mne sa zdá, že kráčam po popole mŕtvych. My kráčame, my žijeme. Podľa mňa sú proste oni. Ten, o to sa ešte budem hádať s Mirom, pretože posledný projekt, ktorý chceme spoločne robiť, sa volá Priestor pre nikoho. Ja som svete presvedčený, že ten priestor neexistuje. Destruktívnych emócií, to sú pozitívne emócie. A keby som sa znovu narodil, to hovorím už entýkrát, tak sa prihlásim ako do nejakého ašrámu a budem zenový buddhista. Hej. Ten celý koncept, ktorý ja poznám cez posledného Dalajlámu, je o pozitívnych emóciách, o konštruktívnych emóciách, o duchovnej náuke, ktorá človeku umožní, aby sa stal generátorom pozitívnych emócií. Keď sa vyskytne medzi politikmi, v kanovickom diele judaizmus jeden výrok znie, neverte mocným. Neverte mocným.
Keď sa vyskytne medzi politikmi človek, ktorý si nerobí svoj design, svoju kampaň, svoju kariéru na negatívnych emóciách, tak ja vždy proste padám na zadok. Zuzana Čaputová je po Václavovi Havlovi, keď mám menovať politikov, ktorých som v živote fyzicky stretol a ostali vo mne ako nositeľia pozitívnych emócií, druhá poradí. Čo vôbec neznamená, že rezignovala na jasné a presné pomenovanie problémov. Že je bezbreho tolerantná, že nevie, kde sú hranice. Ale ten jazyk je jazyk jednej dobrej bytosti. A toto je v politike žiaľ úzký profil a závidím v Slovensku z Zuzany Čaputovej. Toto som povedal. Vedľa Miloša Zemana, to je... Principiálne, čo si musíme povedať, principiálne, úplne najdôležitejšie odkiaľ pokiaľ. Tak ja nosím v hlave jeden citát z Talmudu, ktorý znie príšerne a hovorí, keď niekto prichádza, aby ťa zabil, vstaň, choď mu naproti a zabij ako prvý. To je hrozne tvrdý citát. Ale pýtam sa, či neexistujú situácie, keď to sedí od A do Z? A ktoré sú to tie situácie? Tak ja som sekulárny človek. Pre mňa sú to situácie, keď je ohrozená moja sloboda, moja dôstojnosť a môj život a život mojich blízkych. Bodka. Nejaká intelektuálska nadstavba nad tým, keď to takto cíti, mi pripadá ako proste zbytočný guláš. Čalamát. Blá, blá, blá.
pustit? Co mi nemáš? Máš tam ještě něco? No, ještě. Musím, kolonsko. Na budouce. My máme s Mirom takovou dohodu, že tento projekt je takzvané vrstvení. Nějaké bliky jsem mu poslal z toho mobilu mailom a potom se stretli vo zvoleně a takto jsem komentoval ty bliky, potom se stretli. Já jsem to město, kde to byli? Prešov? Prešov, ano. Prešové, tam je zase na to navrstvili nějaké takéto komentáriky, kde se těšili, protože to je neopakovatelné ta událost, a oni nefungoval mikrofon. Funguje ti to všechno teraz? Keď jsme šli do toho Prešova, a to je taky, to je prostě živost, to blíky. Iro si pamätá tie roky, ja si nepamätám, čo bolo včera. Neznámy človek mi napísal, že by chcel so mnou, a nech prídem za ním. Úplne neznámy. Tom. Bol som v Bratislave a išiel som za Tom. Ja hovorím, a o čo Tom? Hovorí, chcem s tebou zasadiť strom. Kúsal na Devinskej ceste v lese, sme prišli, už tam bola vykopaná ďura do zeme, už tam boli pytle zo zeminou a lopata. On zasadil strom, ja som zobral lopatu, zahádzali sme ma, hovorím, a teraz čo to? No teraz sa objímeme. My sa objali, dali sme si panáka, alebo dvoch. Prešlo, koľko? V ktorom roku to bolo? A týždeň vzadu. Nie, ta prvý, kedy zasadili strom. 2019, podľa mňa. No, 2019. A teraz, keď sme šli do toho Prešova, tak sme sa zastavili za to, no, hovorili, takže ideme sa mrknúť, jak ten strom vyzerá. Tak nádherný strom je z toho. A zase sme šli na tú slivovicu. Mala seň, koľko? 72%. 72% ta slivovica. Vypili sme sejovicu a z toho vypadlo, Miro, počúvaj, že on jeden priestor pre nikoho pozná. A že ten priestor pre nikoho, že to je jeho kamarát. A že on sa rozhodol, že tam postaví starobinec, také bungalovy pre každého starčeka, starenku, bungalovček. A pretože on má rád stromy aj záhradník, takže obklúči ten priestor, ktorý je teraz pre nikoho a potom bude pre tých starých ľudí na konci života stromkami. A vtedy dostal Miro nápad, a toto už je asi šiestý projekt, ktorý s tým robím. Neopovaž sa ešte ďalšie vymysleť. A jaký bol ten tvoj nápad? Ešte uvidíme, čo zrealizujeme, ale namiesto platní budú ľudia sadiť stromy pre tých starých ľudí, ale je to štádium vývoja. Každý strom bude spievať. Bude mať svoju skladbu. Až tak ďaleko nie som. Pozor! Ale to je vo skvele. Fedor, toto je zadanie v tom prípade. Buď taký láskavý. Neexistuje priestor pre nikoho. Dokonca si myslím, že je to absolútno, ktoré nás obklopuje a o ktorom sa hovorí, že jeho 99% je nič. Jaké nič? Viete, naše planetky nutne potrebujú k tomu, aby žili. Nekonečno takýchto planet. Nič neexistuje. Miro, nič neexistuje. Prosím. Pustite ešte jedno, koľko minút už tady performujeme? Netuším. Kurva, to sme boli všetci deti. Ženy a deti v Mariupole. Pri displejoch. Kurva, kde sme boli všetci, keď umierali ženy a deti v Mariupole? Pri displejoch.
všetci neboli pri displejoch. Všetci neboli pri displejoch. Tu nás sedí kopec ľudí, ktorí proste konkrétne pomáhajú tým ľuďom, ktorí konkrétne. Tým ľuďom, ktorí utekajú z Ukrajiny. Konkrétne. Niektorí úžasne, hej, ale nie všetky. Včera ten Čenek Ružička, ktorý mal hlavný príhovor v tých letoch v Písku, to je romský chlap, jeho babička tam leží a jeho nejaký príbuzný v hromadnom hrobe. A on v tom príhovore povedal, tí Romáci z tej Ukrajiny dostanú na ukrajinsko-slovenské hranici facku. Keď prekročia tú hranicu, tak si do nich kopnú. A keď vidú, do Čech dostanú pesťou. Ten Markus pesťou. Markus Pápej mi včera rozprával príbehy ľudí, jeho sa veľmi stará a jeho dievčina, s ktorou žije, veľmi sa starajú o to, z toho prchlíku. Prchlíko utečencov po slovensky. Hovorí mi príbeh rodiny, ktorú teda vzali a išli ich ubytovať do toho lágru pre Rómov na úteku z Ukrajiny a boli tam žiletky. Tak sa boli tam žiletkový... Žiletkový plos. Žiletkový plos. Došli k tej bráne železnej, uvideli ten plot a potom tam nejde. Ale šli. Chodte kam chcete. Posadili ich na vlak. Jarda Mika, poznáme s Petrom, nasadil romských utečencov na slovenských hraniciach a tie autobusáci, keď uvideli, koho tam majú, tak odmietli naštartovať autobusy. Bolo to tak, Peter? Ten autobusák obvinil z toho, že ešte chcel po nich peniaze za ten prevoz. Ukradol im 20 000 korún, ktoré potom musel vracať. Šťastie to vrátil. Nikdy by som nepovedal, ja hovorím o tej stope, ktorú by človek rád zanechal po sebe. Tak samozrejme, že sú deti, vnúčata, niečo človek urobil v živote. Ale nikdy by som nepovedal, že ten prenos medzigeneračný funguje vlastne aj inak ako genetický a memetický, či epigenetický, ako sa tomu hovorí. Ale stalo sa mi, že som sa dozvedel, že jedna kapela slovenská, pankáčska, Rozpor, ma dala do intra svojej poslednej platy. Ja som mi napísal, tak dajte mi tú platu, keď už som tam. A oni sa proste zastavili v Prahe. Ha! Dobré ksichty to boli. Donesli mi dve platne. Jedna sa volá Brutálna sila. A druhá sa volá Radikálna ľudskosť. Pretože mi nefunguje gramofón, tak som si prečítal na tom popale tie texty a som proste som zarezanoval na 140% s nimi. Pretože oni tie slova brutálna sila a radikálna ľudskosť spojujú s obranou ľudskej dôstojnosti a slobody. Vulgárne slova, ktoré sa v tých textoch vyskytujú, pre mňa nie sú vulgárne. A to od vulgárnosti strašne ďaleko. Sú vulgárne tí politici, niektorí, mnohí, ktorí takým jemným, sofistikovaným spôsobom nás posielajú v podstate do pekla a do biedy a frustrujú naše deti a pripravujú nám proste hnusnú budúcnosť. Sú výborní. Nevadí ti, že robím reklamu inej kapely ako tie tvoje? Niro má asi 4 kapely. Ani jednu som ešte nespomenul. My si zahráme s Rozporom 20. mája v Nitre, v Mariači. A jak to víš? Pretože budeme uvádzať nový album Drte.
a tak jsme pozvali aj Rozpor, lebo Rozpor s tebou nahral tu pesničku, tak tu pesničku zahra tam. A proč já to nič nevím? Teraz dobrý. Ďakujem.